proč Pirátská strana podporovala Jakuba Jáhla? A věděli, co on tam dělá? A proč se k tomu, co se tam teď o tom celý té kauze teď jako vyplouvá na povrch, proč o tom nikdo z nich nemluví? Protože podle slov o právničky z Tanzánie už je to v rukou policie a už tam probíhá vyšetřování toho, co tam ty svědci vypovídali, že jim Jakub Jáhl udělal. A do toho tam propagoval veškerý možný pirátský motivy a trička. Od miestnych taktiež viem, že tam chodil s Jakubom Jáhlom veľmi často za miestnym gangom a hulili tam spolu trávu na dennej báze. Taktiež viem o Františkovi Navrkalovi, ktorý tam nebol teda osobne, podľa mojich informácií, ale bol Jáhlovým veľkým podporovateľom a posielal mu veľmi veľa peňazí. A Pirátska strana Jakuba Jáhla veľmi aktívne podporovala. Sama som bola na brněnskej pobočke vyzdvihnúť trička ako propagačný materiál, ktoré poslali do Tanzánie, z čoho sú aj fotky, ako ich miestni nosili. A dokonca malé deti boli nútené kresliť pirátske značky na papier a následne to bolo privezené Pirátskej strane do Česka, ktorá to využívala ako propagačný materiál.